Toto sú výdavky, ktoré si môžete uplatniť pri predaji bytu do 5 rokov. Ak ste predali v minulom roku byt, pričom neuplynulo viac ako 5 rokov, odkedy ste ho kúpili, tak príjem dosiahnutý z takéhoto predaja podlieha značnému daňovo-odvodovému zaťaženiu, a to daní z príjmu vo výške 19% a zdravotnému odvodu vo výške 15%. Ak ste zamestnaní, musíte si v takomto prípade pravdepodobne podať daňové priznanie za daný rok, pretože zamestnávateľ vám nespraví klasické ročné zúčtovanie. Daňový základ pri predaji bytu do 5 rokov tvorí rozdiel medzi sumou, za ktorú byt predávate a za ktorú ste ho kúpili. Našťastie si môžete uplatniť isté výdavky a zaplatiť tak na daní menej. Sú to napríklad výdavky na nákup novej kuchynskej linky, vstavaných skríň, rekonštrukciu kúpeľne a na iné technické zhodnotenie bytu. Pomôže vám aj faktúra realitnej kancelárie za sprostredkovanie predaja. Úroky z hypoúveru, ktorý ste si na nákup bytu brali, či poplatok za jeho predčasné splatenie, vám takisto pomôžu na daní ušetriť. Uložte si tieto tipy a uplatnite si tieto výdavky, ak ste predali byt do 5 rokov.